Také tí profesionálni kutili vedia, za čím idú a sú zasa aj ľudia, napríklad dnes tu bola jedna pani, ktorá prišla s obrázkom, že nad digestorom má jednu malú dieru, nech jej na to dáme nejaký šrok, nie? Ale nevedela aký, vedela iba, že má dieru. Áno. Spojovací materiál je veľmi jednoduchý a je to úplne základná časť montáže a zároveň web je veľmi špecifický. Chodia sem ľudia, ktorí prídu, majú zoznam, vedia DIN normy, ISO normy, presný rozmer, hrúbka, dĺžka, povrchová úprava, poprípade materiál. Ale to sú väčšinou konštruktéri, inžinieri, ktorí prídu v rámci firmy, kde pracujú. Prídu aj ľudia, prídu a chcú takú skrutku, tak ty im takúto donesieš a potom zistia vlastne, že chcú takúto skrutku, tak aj tu im donesieš a nakoniec zistia, že nechcú takú hlavu, ale chcú inakšiu. Plne to chápeme, ani ja neovládam latinské názvy v medicíne. Snažíme sa im vyhovieť, no tak je to niekedy zábava. Spravíš účet za 13 centov a venuješ sa 3 hodinu tomu zákazníkovi.